online, pokračujeme v rokovaní rady. Sme pri bode 4, menovanie členov do odborných komisí EPU. Na minulom rokovaní sme prijali uznesenie o kreovaní univerzálnych komisí z aktuálneho počtu členov odborných komisí, ktorí majú platný mandát. Úrad fondu oslovil všetkých aktuálnych členov odborných komisí, z ktorých tí, ktorí odpovedali, sme vytvorili 6 odborných komisí, ktoré budeme pre zrozumiteľnosť nazývať univerzálne. Tieto komisie by sa mali vlastne od dnešného dňa chopiť vyhodnocovacej činnosti tam, kde vyhodnocovacia činnosť viazne a kde neboli v stave dokončiť svoju prácu kreované komisie z rôznych dôvodov. Ja vám teraz prečítam návrhy 6 komisí. Z nich sú 4 5-členné a 2 komisie sú 7-členné. Tam, kde to vyžadujú naše interné predpisy, potrebujeme aj 7-člennú komisiu. Členovia týchto komisí budú hodnotení, či nie sú náhodou v konflikte záujmov a v prípade, že niekto sa počas rokovania nebude môcť rokovania zúčastniť, môže byť hoci kto z týchto komisí oslovený, aby doplnil to množstvo tých 5 alebo 7 dotyčnej komisii, ktorá má pracovať. Takže nové komisie, univerzálne. Komisia číslo 1. Viera Hatarová, Tatiana Jaglová, Katarína Koleštíková, Štefan Sedlický, Jan Štolka. Komisia číslo 2. Andrej Baran, Andrej Gernát, Stanislava Knapčoková, Dávid Palaščák, Iveta Pružincová. Komisia číslo 3. Eva Augustínová, Jan Gálik, Martin Kellenberger, Ľuboš Olejník, Ľubica Subaliová. Komisia číslo 4. Gabriela Kaščáková, Dagmar Matiašková Ferencová, Jan Marčin, Jana Orlická, Emil Spíšák. Komisia číslo 5, 7-členná. Eva Augustínová, Jan Gálik, Martin Kellenberger, Ľuboš Olejník, Ľubica Subaliová, Dalimír Hajko, Juraj Hrčka. Komisia číslo 6. Gabriela Kaščáková, Dagmar Matiašková Ferencová, Jan Marčin, Jana Orlická, Emil Spišák, Monika Kášová a Borivoj Medelský. Dávam členom rady hlasovať. Ste za to, aby tak, ako som prečítal, boli menované komisie, ktoré prevezmú hodnotiacu činnosť v programoch, ktoré nasledujú v roku 2026. To je za? Za. Som za. Zdržal sa niekto? Konštatujem, že sme vykreovali komisie, ktoré by sa mali od dnešného dňa chopiť svojej hodnotiteľskej poradnej činnosti. K tomu hádam ešte toľko, že komisie sú poradným orgánom Rady fondu
ktorá má po novele zákona o fonde vlastne právomoc definitívne rozhodnúť o podpore. Takže to k bodu číslo 4. Zároveň je to aj bod číslo 5. Žiadosť o zmenu použitia finančných prostriedkov, bod číslo 6. Je tu žiadosť, pán riaditeľ, nech sa páči. Predkladám žiadosť o presun prostriedkov z jedného grantového roka do druhého u projektu 25232-00228. Obnovenie vydávania internetového kultúrno-spoločenského magazínu Pole, výška dotácie 10 000 eur, prijímateľ OZ Pole. Ciele sa nepodarilo naplniť. Podľa popisu žiadosti žiadateľ na projekte nepracoval kvôli pracovnej vyťaženosti. Vzhľadom k tomu referentka navrhuje neschváliť presun, pretože vzniklo to vlastnou vinou žiadateľa. Prosím o vyjadrenie rady a hlasovanie. No, prakticky na každom roku áno. Niekto sa hlásil? Ja by som navrhol podporiť ten presun do budúceho roku. Dobre, je tu aj nejaký iný návrh? Ja len konštatujem, že tento návrh je pomerne strohý na to, na čo sme boli zvyknutí. Je takmer minimalistický a takisto sa prikláňam k tomu, aby sme tento návrh podporili. Teda, aby sme povolili obnovenie vydávania internetového kultúrno-spoločenského magazínu Pole v ďalšom roku. Dávam hlasovať, kto je za. Za. Konštatujem, že sme vyhoveli žiadosti 25232-00228 o presun prostriedkov z jedného grantového roka do druhého. Prechádzame pod 7. Ten sme, teda 7 je, som odkomentoval na začiatku. Nasleduje bod číslo 8, schválenie vnútorných predpisov, predkladá pán riaditeľ fondu. Predkladám aktualizáciu príručky pre vecné vyhodnotenie a finančné vyúčtovanie pre rok 2026, ktoré máte aj v prílohe. Je tam uvedená definícia príručky pre vecné vyhodnotenie a finančné vyúčtovanie, aktualizácia príručky, všeobecné východiska. A prečítam kľúčovú obsahovú úpravu príručky pre rok 2026. Príručka pre vecné vyhodnotenie a finančné vyúčtovanie na rok 2026 sa rozširuje o článok 7, preukazovanie udržateľnosti projektu. V nadväznosti na podporu infraštruktúrnych projektov, pri ktorých sa uplatňuje podmienka udržateľnosti, sa v predkladanej príručke výslovne ustanovuje metodický postup preukazovania splnenia tejto podmienky. Súčasne sa určujú základné povinnosti prijímateľa pri predkladaní príslušnej dokumentácie na základe výzvy fondu. Po štvrté, preukazovanie udržateľnosti projektu, teda zhrnutie. Článok 7 upravuje teda preukazovanie udržateľnosti projektu v tých prípadoch, v ktorých je udržateľnosť projektu ustanovená zmluvou alebo zásadami a prioritami podpornej činnosti. Jeho účelom je určiť, akým spôsobom prijímateľ po skončení realizácie projektu preukazuje, že výsledok projektu bol zachovaný a naďalej slúži na účel, na ktorý bola podpora poskytnutá. Prijímateľ je povinný preukazovať splnenie podmienok udržateľnosti počas celej stanovenej doby udržateľnosti najmenej raz za 12 mesiacov, teda kalendárny rok. A vždy na základe výzvy fondu, pričom prvé preukázanie nasleduje po uplynutí 12 mesiacov od ukončenia realizácie projektu.
Základom preukazovania udržateľnosti je čestné vyhlásenie štatutára orgánu o tom, že udržateľnosť projektu trvá, výsledok projektu je zachovaný. Riadne sa používa alebo prevádzkuje v súlade s účelom podpory a nenastali skutočnosti, ktoré by udržateľnosť ohrozovali. Pri projektoch, pri ktorých sa sleduje aj programové využitie, sa súčasne preukazuje aj splnenie programovej náplne a stanovených podielov činnosti. Popri vyhlásení je prijímateľ povinný predložiť aj vecné dôkazy o zachovaní výsledku projektu. Ide najmä o fotodokumentáciu aktuálneho stavu, doklad o evidencii majetku a doklad o jeho poistení počas celej doby udržateľnosti. Súčasťou dokumentácie môže byť aj evidencia využívania výsledku projektu za určené obdobie, ktorá preukazuje jeho reálne používanie v súlade s účelom podpory. Článok 7 tak ustanovuje jednotný a opakovateľný rámec preukazovania udržateľnosti, ktorý je založený na kombinácii vyhlásenia prijímateľa a predloženia primeraných dôkazov. Zároveň vytvára podklad pre formálnu kontrolu zo strany fondu. Nepredloženie požadovanej dokumentácie v určenom rozsahu, lehote a spôsobom má za následok, že udržateľnosť projektu sa považuje za nepreukázanú so všetkými dôsledkami vyplývajúcimi zo zmluvy. Tu chcem podotknúť, že fond má právo tie veci kontrolovať aj fyzicky na mieste. Toľko k predloženému návrhu. Členovia rady, máte k tomuto návrhu nejaké vaše postrehy, poznámky, pripomienky? Ak nie, dávam teda... Ja sa len chcem opýtať, že tú 12-mesačnú lehotu, akým spôsobom bude stanovená? Bude to vždycky k podpisu zmluvy tých 12 mesiacov, alebo to určite ku každému prípadu zvlášť fond na podporu umenia? Čítal som to aj priamo v znení. Od ukončenia realizácie je stanovený dátum 12 mesiacov. To znamená, ukončením realizácie je vlastne stanovený dátum. A od toho 12 mesiacov vždy, každý rok. Dobre, rozumiem, ďakujem. A ukončenie realizácie majú v zmluve o poskytnutí finančných prostriedkov. Dobre, ďakujem. Dávam teda hlasovať o navrhovanom materiáli. Kto je za toto znenie? Za. Za. Zdržal sa niekto? Konštatujem, že sme tento materiál schválili. Prechádzame číslo 9, informácia o činnosti kancelárie. Pán riaditeľ. V období od 11.3. do 18.3. bolo veľké množstvo udalostí a práce. Začnem včerajšou tlačovou správou, ktorú sme vydali vyjadreniam denníku N. Máte ju v prílohe, kde pán Marek Adamov verejne vyhlasuje, že u členov Rady FPU je na mieste pochybovať aj o ich mentálnom zdraví a kognitívnych schopnostiach, čo už ako presiahlo ako rámec slušnosti a na to sme museli reagovať. Tlačovú správu máte v prílohe. Ďalšia informácia je o oslovení všetkých 193 členov evidovaných v komisiách a žiadosti súhlasu o členstvo v univerzálnych komisiách, o čom bolo predošlé hlasovanie. Ďalej dávam na vedomie informáciu o konzultácii s protimonopolným úradom, kde máte všetky informácie zaslané mailom. Ďalej dávam na vedomie došli víťazný rozsudok zo správneho súdu, kde FPU vyhralo súťažný spor správnej veci voči ministerstvu financií. Chcem informovať o množstve vypracovaných štatistík a podkladov pre Radu, Ministerstvo kultúry či Ministerstvo financií a iné inštitúcie. Niektoré vám posielame mailom, alebo teda všetky podstatné, ktoré môžete použiť, posielame mailom a všetky sú založené priamo u manažérky kancelárie riaditeľa.
Poslal som vám aj vypracovaný kompletný zoznam viacročných zmluv plus podklady k viacročným zmluvám FPU, ktoré sú v platnosti pre odkonzultovanie toľko zatiaľ v činnosti. Ďakujem. Ďakujem. Prechádzame do bodu rôzne a plynulo naväzujem na tzv. Trojročné zmluvy. Táto prax tzv. Trojročných zmluv, že si dopredu zavezujú isté inštitúcie istotu, že ich podporíme, nemá oporu v zákone. A skúsenosť nám ukazuje, že boli to isté preferované subjekty, ktoré boli predovšetkým takými sumami zaväzované. Oni si musia žiadať každým rokom o podporu. A aby sme to teda aj právne uzavreli, navrhujem v rôznom hlasovať o nasledujúcom uznesení. Rada Fondu na podporu umenia ručí tzv. Trojročné zmluvy, ktoré sú v rozpore so zákonom číslo 284/2014 o Fonde na podporu umenia. To je za takéto znenie uznesenia. Som za. Tiež som za, len otázočku mám s dátumom, akým to dáme? S dnešným dátumom, s okamžitnou platnosťou, alebo akým spôsobom? No, dnešným uznesením je to definitívne zrušené. Je pravda, že tieto zmluvy figurujú v našich zoznamoch, ale oni môžu nadobudnúť platnosť len potom, ak rada opäť pristúpi k tomu, že vyhovuje týmto žiadostiam. Tým, že boli schválené v minulosti, neznamená, že automaticky majú nárok na pridelenie finančných prostriedkov. Je to v rozpore so zákonom. Áno, ďakujem za odpoveď, súhlasím. No, dobre. Ďalšia záležitosť sa týka našich detašovaných pracovísk, ktoré zriaďujeme k 1. aprílu 2026 v Banskej Bystrici a Košiciach. Prešove. Takže navrhujem nasledujúce uznesenie k tomuto problému, keďže 1. apríla sa blíži. Rada FPU vyhlasuje výberové konanie na pozície referentov odboru kontroly na detašovaných pracoviskách v Banskej Bystrici a Prešove a zároveň nariaďuje riaditeľovi, aby okamžite vstúpil do jednania s organizáciami z riaďovateľskej pôsobnosti Ministerstva kultúry v daných mestách, kde budú detašované pracoviská pôsobiť. Dávam hlasovať o tomto uznesení. To je za. Som za. Zdržal sa niekto? Konštatujem, že sme dané uznesenie jednomyselne prijali. Ďalší problém, ktorý vyvstal, bol s vyradenými žiadosťami na úrovni referenta. Dialo sa tak v niekoľkých výzvach, ktoré sú vonku. Nastala hromadná reakcia ľudí alebo subjektov, ktoré dostali vlastne veľmi podivným spôsobom takto vyradenú žiadosť z mailu dotyčnej referentky. Nie je to právne priateľný spôsob, keďže referent, respektíve referentka vyraďovali žiadosť na základe obsahu, čo neprináleží referentke posudzovať. Na to sú odborné komisie a napokon rada. Referentka môže vyradiť žiadosť len z dôvodu jej neúplnosti, že nemá všetky náležitosti, ktoré zo zákona alebo teda z predpisu vyplývajú.
Preto navrhujem nasledovné uznesenie. Prečítam jeho znenie. Rada FPU sa uzniesla, že pán riaditeľ Opakujem. Rada FPU sa uzniesla, že pán riaditeľ do 24 hodín predloží zoznam vyradených žiadostí na úrovni referenta, ktoré boli vyradené z dôvodu nesplnenia formálnych náležitostí. S popisom problému, ktoré náležitosti nesplnili. Ostatné žiadosti, ktoré boli vylúčené z ďalšieho procesu hodnotenia a spĺňali formálne náležitosti, nech sa vrátia do systému a stanú sa predmetom ďalšieho hodnotenia odborných komisií a následne rady FPU bez výnimiek. Máte k tomuto bodu niečo, vážení členovia rady? Ak nie, dávam hlasovať o prečítanom uznesení. Kto je za? Za. Som za. Ja by som sa vyjadril. Vyradené, teda návrhy na vyradené žiadosti sú okamžite spracované a pripravené aj po rade. Dobre, ďakujem. Takže má ešte niekto do rôzneho? Za mňa nie. Ak nie, tak vám ďakujem za účasť na 6. rokovaní rady, za váš čas. Najbližšie rokovanie rady oznámime včas príslušnou pozvánkou, ktorú dúfam predtým dostanem na potvrdenie kancelárie fondu. Prajem vám príjemný zvyšok dňa a teším sa na stretnutie na budúce. Dovidenia. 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 Dovidenia.